vo vnútri som stále chlapec. Presne ako som predpokladala. Podaj Ele ten dokument, prosím. Ela, Bobby, pekný mini svetrík, polož tie spisy na stôl. Do mojej triedy. Bobby sa dnes bude venovať mne. Ja som myslela, že mne a tretiakom. Čo už sa od teba naučí? Bobby. Počula som o novom systéme. Kometa, krásny názov však. Vieš čo, volaj si to ako chceš, pre mňa, za mňa je činčila. Ja zostanem pri svojej. Si vystresovaná z rodička? Učím 25 rokov. A inak, ako si na tom? Tak toto je neuveriteľné. Neviem, či viac neverím tomu, čo je doma, alebo tu. A ty? Nespájam pracovný a osobný život. Mala by si zo mňa brať príklad, Ela. Tak ráno som si myslela, že som prerazila dno. Potom mi povie, že si mám z teba brať príklad? Uh-huh. Podľa mňa toto je asi to dno, však? Niečo mi na zadok.